pozdravujem opäť zo Saúdskej Arábie. Sme tu asi po 3 týždňoch znova. Opäť v Riade, v tomto obrovskom meste 7,7 miliónovom. Cesta z letiska trvala asi nejakú hodinku. A teraz sme na námestí Al Safad Square. A toto námestie je zaujímavé tým, že donedávna sa tu konali verejné popravy. Riad je mesto mnohých tvári. Chvíľu sa cítite ako v bohatej krajine. Potom idete cez trhy, kde je kopec bordelu, čo vyzerá ako v Indii, a tuto je to zase taká malá Sýria. Práve skúšame ťavé výrobky. Majú tu zmrzliny z ťavieho mlieka, jogurty, maslo, všetko možné. Po zmrzline skúšame aj čerstvé ťavie mlieko. Je to také zaujímavé, len si tu treba dávať bacha na ceny. Bo zmrzlina stojí 6 €. No a verili by ste, že sme v Saúdskej Arábii? Zábavný park ako v Amerike. Prekvapujeme inak, aké množstvo je tu žien. Že inak po meste chodí málo žien, ale tuto je to sama žena. Ale dominujú tu ženy. Tak dokonca aj v zábavnom parku je prerušená hudba a akurát je modlitba. To zloženie ma fakt fascinuje. To je sranda. Opäť sa musím opakovať, že tento Riad je mesto tisícich tvári. Zrazu úplne futuristická štvrť s najvyššou budovou v celom Riade. No a teraz si pozrieme ešte výhliadku tuto priamo hore v tej vrchnej časti. Teraz sa nachádzame na okrajovej časti Riadu, Wadi Namar. Dostali sme sa sem autobusom. A autobusom sa jazdí celkom pohodlne, podobne ako metrom, takisto stačí priložiť len kartu a máte lístok. Je tu aj vodopád, ktorý zatiaľ nie je pustený, keďže ešte je skoro ráno. A inak je tu strašne veľa odpadkov v tej tráve. No s tými odpadkami toto funguje asi tak, že na miestach, kde chodí najviacej ľudí, tak to vyzbierajú, a tam, kde sa to nevyzbiera, tak sa to hromadí. Lebo je vidieť, že vždycky večer sú plné ulice odpadkov a potom ráno je to zrazu čisté. Inak doprava v Riade je docela divoká a na všetko si treba nachystať dostatočné množstvo času. Sú to obrovské vzdialenosti, keďže celé mesto má 1000 km štvorcových. A ešte taká zaujímavosť, že v Riade je viac ako 18 000 mešít, čo je obrovské množstvo. Aktuálne sa nachádzame asi pri najluxusnejšom väzení na svete, tá bývalom väzení, keď v roku 2017 tu princ dal zavrieť asi 400 členov, najmä kráľovskej rodiny, údajne kvôli korupcii. A neuveriteľne to tu rozvonia, všetko zelenkavé, kvetinky všade.
No práve sme vstúpili do asi najkrajšieho parku, že vraj, v Riade. A takéto sú tu miesta na posedenie na zemi. Aj takéto stany. Tak v Riade sme spali v takejto izbe, v hoteli, docela nič moc. Toľkom špina, ale toto mi prišlo zaujímavé, že je tu modlitebný koberček a Korán. Dnes sa nachádzame v bývalom hlavnom meste Diriyah a mali sme celkom zaujímavú interakciu s pani domácou, ktorá bola celkom neobľudná. Chcela nás veľmi pozvať na čaj. Tak dostali sme číslo a možno, že tam aj skončíme dneska. Uvidíme. Inak interakcií s domácimi tu máme pekne veľa, každú chvíľu si nás tu niekto fotí a zdravia nás, pýtajú sa haváriu, je to celkom milé. Na čaj už sme boli pozvaní viacejkrát a včera nás jeden domáci pozval, nám pekne porozprával o svojej krajine, že taká zaujímavosť, že keď tu nájdu domácemu alkohol, tak dostane zo pár rán bičom na nejakom verejnom mieste. Predtým sa nám zase stalo, že nejaký Ind tam jedol na zemi ryžu z nejakej misky a jak nás badal, už aj sa chcel rozprávať a volal nás, že nech si ideme dať s ním ryžu, tak to bolo tiež vtipné. Nový rok oslavíme presne na tomto mieste, volá sa to Boulevard City a vôbec to nevyzerá ako v Saúdskej Arábii. Čistá Amerika. No naozaj to tu žije. V podnikoch je živá hudba, koncerty, plné ulice. Tak som prekvapený, aké to tu je. To je nádhera. Včera sme si požičali takéto auto a večer sme si ešte boli kúpiť stan na spacáky. A vôbec to nebolo také jednoduché, ako sme si mysleli. Sme strávili tak 3,5 hodiny hľadaním nejakého stanu na spacáku. A nakoniec sme našli po 5 Lulu marketoch a ďalších hypermarketoch. No a po polnoci, po silvestrovských oslavách sme prešli na kraj mesta, tak to tu nejak spíme, celkom v pohode. Po celodennom presune smerom na západ sme už v Medine, už na prvý pohľad je to tu oveľa konzervatívnejšie. Aktuálne sa nachádzame pod kopcom Uhud, je to putnické miesto a odohrala sa tu asi najvýznamnejšia bitka Mohameda s pohanmi. Šlapeme teraz na samotný vrchol Uhudu a ešte dole za nami utekal taký detko na parkovisku a my, že čo bude chcieť a on chcel iba selfiečko s nami. Za ním boli zase dvaja Emirátčania,
A tí boli tiež opäť veľmi milí, pýtali sa, či máme dosť vody. Keď ideme hore, ponúkli nás ďatlami. Takže tí ľudia sú to fakt priateľskí. Práve vchádzame do druhého najposvetnejšieho mesta, do centra, do Mediny. Keď Mohamed emigroval z Meky práve sem do Mediny, tak od toho momentu moslimovia začali rátať svoj kalendár. A takto to vyzerá pred tou hlavnou mešitou. Vnútri je pochovaný prorok Mohamed. A ďalej už nás nepustili, ale môžeme to aspoň odtiaľto vidieť troška donútra, aké to je obrovské. Nejakým zázrakom sa nám sem podarilo dostať donútra. Takže v ubytovaní máme takýto výťah. Je fakt sranda, čo zastane vždycky, keď sa začne hýbať. Takáto hudba.